Som zase aj, netlačí ma čas keď robím prejsť čas, je pekný čas, no. Nech mám sa dobre, nech nemusím vracať čas, a keď si pri mne, tak mám chuť zastaviť čas, Som zase aj, Takže práve máme ráno, je už síce 10 hodín, úplne som to nedodržal majiteľovsky, že by som sa zobudil ráno, stretching, viete, všetko. Už som nejak dlho nerobil stretching, už by som to mohol začať zas. Je piatok, dneska je že pôst, či čo, keďže je Veľká noc. Ale ja neviem, ja nedodržujem nejako tieto kresťanské veci. Zvládal som si ovsenú kašu, robil som si čajík. A dneska idem na breakdance, idem do sekaču pofotiť nejaké handry, nejaké balíky pobaliť. A bol som aj v Košiciach tento týždeň a ja som, že nie, že by som si natočil vlog, nie. Fakt sa mi to nechcel natáčať, som úplne zlenivel. Musím sa dokopať nejak k tomu, aby som začal byť viac produktívny, lebo som trocha zlenivel, takzvané. No, lebo je 10 hodín a som ešte len pred chvíľkou, nie že vstal, ale ležal som v posteli jak kár proste. Ležal som v posteli jak kár a pozeral som hodinu a pol TikTok alebo koľko. Ja si nemôžem ráno dotknúť telefónu. Hneď na ráno sme si dali takýto talk. Poď sa pozrieť, čo som dneska robil. No tak práve som prišiel do sekaču. Mám tu toto zrkadlo a bolo padnuté na zem. Akože neviem, či sú strašili, alebo čo, nemal som to ani otvorené okno ani nič. Takže nechápem, jak mohlo spadnúť na zem. Idem si pofotiť nejaké veci. Zabavím nejaké tie balíky, dávam nejaký timelapsik asi a tak, akože dneska mám ten breakdance, ale celkom ma boli koleno. Sme boli hrať včera futbal, po neviem koľkých mesiacoch som si išiel zakopať a boli ma koleno, ale neviem čo bude s tým kolenom, bude ma fakt si nejaký problém, lebo on mi už často taký vyskočil, alebo čo. Ale neboli to až tak aj vyskočené koleno asi, neviem, v živote som to nemal. Takže tak som sa posťažoval zas a môžem ísť pracovať. No OK, tak niečo som nafotil, dúfam, že ma dobre počujete, lebo idem na Oneville a idem sa nájsť akurát babke, budem ešte tie veci pohádzať na Vinted, povysávať a idem na tréning, budem frčať, ale vlastne ešte musím ísť pre veci si domov. Tak práve som prišiel domov, akože dobre ma prefúklo, dúfam, že nebudem chorý, lebo akože keď na tom Oneville, tak je o dosť väčšia zima. Ale hádam nie. Idem sa pobaliť, idem na breakdance lesson, možno vám aj stále niečo natočím. Uvidíme, ale akože mám, že úplne odpálené koleno, že tak ma boli dosť a normálne aj rameno, keď to není v top stave, ale nevadí, majiteľ sa raz dorazí týmto, ale nedám si povedať, bohužiaľ, musím už začať oddychovať. Paráda, počasie praje, úplne už začína poprchať a ešte som len vyšiel z domu. Takže pokým prídem tam na tréning, dúfam, že ma dobre počujete, že extrémne. Pokiaľ prídem na tréning, tak zmoknem, že fú, extrémne prší. Vadilo by mi to nejako? Už som dal len šprint, už mi to celkom vadí, som celý mokrý. A akože nebojím sa, že bleskov alebo takých vecí, ale som fakt celý mokrý do piči. To je fakt, že piči akože. Vadilo by mi to nejako? Už som dal aj šprint, už mi to celkom vadí, som celý mokrý. Ok, tak práve som prišiel z tréningu, nič som nenatočil, úplne som sa sústredil na tréning, úplne som aj tak vyšťavený. Idem na sprchu, idem dať oprať a idem umyť riad a také veci, takže tento vlog predložím aj do zajtrajšieho dňa, zajtra mám prvú jazdu na cvičisku z autoškoly, takže držte palce a možno ešte dneska niečo natočím, uvidím, lebo som úplne že mŕtvý. Tak práve som si navaril, čo som aj dneska nečakal, že budem variť, ale navaril som si takéto easy cestovinky, vám rýchlo ukážem. Tieto cestovinky. A tak idem sa napapať, poviem povešať prádlo, umyť a vidíme sa zajtra asi až. Čiže držte palce na jazde. Mňam. Dobré ráno ľudia, za 3 minúty mám v autoškole a aj tak natočím tento úvodník do druhého dňa. Je extrémna hmla a je aj celkom chladno a dal som si iba mikinu. Tak práve som prišiel z autoškoly, v pohode cvičisko sme mali, iba zajtra idem už normálne do premávky, čiže, ale pohodička, akože do kopca je tak ťažšie sa mi rozbiehať, ale tak to na to prídem, že keď je tá spojka, chápete, úplne hore. A idem si teraz aj vodu s citrom a so solou.
idem na poštu, lebo mi prišlo niečo zo sociálnej poisťovne, nechcem ani vedieť, čo to je. A pôjdem do sekaču. A pôjdem babke, pôjdem pomáhať niečo. Práve som prišiel do sekaču a idem si zabaliť tú mám už krabicu, mám tu extrémne poriadok. Idem pobaliť pár vecí, ktoré budem mať na 7X wine testing. Čiže kto tam idete, kľudne si môžete niečo zakúpiť odo mňa. Alebo tam akože také úplne že vybrané kúsky, že berem asi tak 10-15 vecí. Fakt, že maličko, ale fakt, že kvalitné kúsky, extrémne rare. Chápete? Proste top of top. Takže zbalené by bolo. Idem to teraz poslať, zase na budete teda pozerať, že čo to posielam. Milo sa ma pýtala, či posielam kamene. Neviem, čo ešte dneska budem robiť. Premýšľam, ale dneska asi poviem ešte sem do sekaču, by som to tu mohol upratať, nie? Hotovo, mám vlasiek helmu, lebo som mal čapicu na hlave. Čiže majiteľ automechanik, či jak to je. Tak som v sekáči, trocha som tu pomenil, ak si pamätáte, tu bola niekedy telka a už to není, no. Takže som to sa rozhodol, že ho dám preč, aj tak som ešte ani raz nemal zapatu od otváračky. Akurát som prišiel domov, nevidíte ma, ale vám ukázať rýchly hol. Tieto tortily. Kúpil som si batát, lebo si urobím batátové hranolky dneska ešte. Uvidím, ako sa mi to chce. Kúpil som si takéto snacky z orechov a ovocia. A kúpil som toto, guacamole z Lidla. Som videl na to, že to veľa ľudí malo, čiže som na to zvedavý. Dáme si taste test na mojom TikToku. Čiže ak ma nesleduješ na TikToku, tak ma určite začne sledovať. No ok ľudia, tak ja už idem len do sprchy a spať, čiže týmto sa vlog končí a vidíme sa u budúceho vlogu. Daj like, odber, share, všetko. Ďakujem, že to kúkate, že vás stále baví. Vidíme sa u ďalšieho vlogu. Ty kokos, čo jebe. Toto normálne som musel že vulgarizmus použiť na toto, aké sú dobré. Jaj, život je tak dobrý.